Make the ground shake. Takže dneska som sa dostal k druhému svojmu videu, ide o môj útok, ktorý som zo pár hodín som ho plánoval, ako teda naňho zaútočiť v prípade, že teda dráci by padli aj s balónmi, že čo by som spravil. Myslím si, že tento útok by dopadol celkom dobre, pokiaľ by som vedel, že King spraví to, čo spraví, a práve to je myslím taká vec, ktorá sa vždycky stane každému jednomu z nás, že niekedy niečo zblbne v tejto hre, a preto ak sa vám niečo stane, niečo podobné, tak kľudne to môžete nahrať, po prípade ak sa vám nedá nahrávať na vašich zariadeniach, tak kľudne môžete povedať, môžete mi napísať, v zastanici sa o vás natočíme a dám to takto zdieľať. Takže si to pustíme. Vidíte, dedinka celkom jednoduchá, teda jednoduchá, no. Je do štvorca, čiže tým pádom sa na takého človeka dosť ľahšie útočí. Town Hall má taký dosť na, ani ne v strede, čiže k nemu sa ľahšie dostať, čiže jedna hviezda viac menej istá, a X-Bowy má nastavené na zem, čiže samozrejme, že nič iného ako vzdušný útok sa to ani nedal použiť. Takže vypustení dvaja dráci, aby proste vyčistili nejaký ten úsek, ktorý by potom Draco mohol stiahnuť na nejakú stranu. Tu som vlastne len čakal na to, kedy dráci vyťahnú Clan Castle von, čo práve akurát teraz nastalo. Vidíte, je tam ďalší fešak dráčik. To už je tuším dráčik na max. Čiže momentálne padne, natiahnem si dráčika hore. No a vypustím v podstate všetkých drákov, ktorých mám, na to, aby teda toho dráka čo najrýchlejšie zničili. Vidíte, že teda tieto priestory sú prázdne, takže dráci by sa viac menej mali snažiť ísť do toho stredu. Myslím si, že tuto bolo troška chyba, že som dal ten heal troška skorej, mohol som možno počkať, ale tak čo sa stane, že vidíte, balóny vyleteli, velavy a pekne rage na to, čiže už krásne sme v strede tej celej dediny, kde mal tú najsilnejšiu obranu, aj čo sa týka air, aj čo sa týka zeme. Akurát tu je škoda, že teda nepadlo ten air def posledná, a teraz v tejto situácii nastane práve tá chyba tej hry, že vlastne čakal som teda, že nejakým spôsobom by King išiel pekne cez tie hradby, nakoľko tu už má dosť ďaleko od seba tie budovy. No a ono ten King sa nejak vybral proste dookola celej tej dediny, vlastne teraz to uvidíte, za chvíľu by som mal tam dať a je tam, vidíte, on si krásne vybral túto budovu, čo si myslím, daj sám, že tá budova je podľa mňa kúsok ďalej, možno jak táto, neviem, možno si to vymerám niekedy, a dobre, to je jedno, no, je to jeho rozhodnutie, takže rozhodol sa práve pre túto budovu, ktorá nejakým spôsobom možno zabránila, niečomu povie. Takže vidíte, dedinka padá pomaličky, vína vonku. Uhral som tu iba práve túto jednu hviezdu, práve preto, že vlastne
keď som čakal, že ten King spraví to, čo spraví, tak ho dám úplne niekde inde. Asi tu kút tej Queene, aby teda jej pomohol. Je to celkom škoda, lebo super vypadol. Ale nevadí, vidíte, 94%. Dobre, čiže keď budete mať teda akýkoľvek video podobné, kde nejakým spôsobom zblbne King a Queena veľmi častokrát zblbnú, ale tak keď budete mať niečo zaujímavé, tak kľudnite napíšte, postnite, poprípade sa zastavím, vás natočíme to. Ďakujem teda za každý like, takisto ďakujeme aj za lajky, ktoré nám dávate na stránke, či už zdieľate naše príspevky alebo nie. Snažíme sa nejakým spôsobom prispievať v podstate pravidelnejšie, aby ste teda mali o našej tvorbe aj nejaké to info, nie len proste raz za mesiac alebo za dva, keď je nejaký update, tak napíšeme 2-3 vety. Niekomu sa to páči, niekomu nie. A tak sme aspoň radi za každú vašu odozvu. Make the ground shake.